Dobrý deň, ahojte, opäť zdravím z Hurgady, tentoraz v našej takej kuchyňo jedálne, kde som sa pohodlne usadila a rozhodla sa si dať s vami také kecacie video. Témou bude moje manželstvo s Mohamedom, čiže s mojim manželom, Egypťanom, pretože vidím, že vás bavia také videá, kde môžete nahliadnúť trošku viac do súkromia, ako to je, keď má človek medzinárodné manželstvo, keď si nájde teda moslima, araba, konkrétne egyptiana. No a dotkneme sa aj toho, prečo si myslím, že naše manželstvo, ktoré bude tento rok oslavovať 10. výročie, ešte stále funguje tak dobre. Zaklopem na stôl hneď drevený, ako funguje. V Egypte sa ľudia boja takzvaného zlého oka, žiarlivosti, závisti a snažia sa vyhýbať teda nejakej prezentácii, nebodaj chváleniu sa na verejnosti, na sociálnych sieťach a podobne. Pretože veria, že nejaký úspech, šťastie, láska môže potom pritiahnuť samozrejme závislivcov a tí tú svoju negatívnu energiu a tie negatívne myšlienky k vám budú posielať, no a vy potom môžete byť tým ovplyvnený, počarovaný, verí sa to veľmi na čiernu mágiu, o tom som už tiež robila video. Takže z týchto dôvodov mnohí, ale teda nielen z Egypta, nerozumejú tomu, prečo ja otvorene sa rozprávam o mojom manželstve. Práve preto, že si myslím, že treba šíriť aj pozitívne správy, nielen negatívne. Aj na mojom YouTube kanáli nájdete veľa, naozaj veľa príbehov o zlomených srdciach, vybrakovaných bankových účtoch, veľkých sklamaniach. To je priam veľký magnet na rôzne komplikácie si nájsť takto partnera. Ale na druhú stranu, práve preto, že médiá, knižky, filmy sú plné negatívnych príbehov a ja si myslím, a aj to sama zažívam, že nie sú jediné pravdivé, že treba hovoriť aj o tých pozitívnych. No a vďaka Bohu, teda my máme to manželstvo naozaj spokojné, hoci neznamená, že na začiatku to bolo iňoňuňo a hádky a vášnivé diskusie sa nám vyhýbali. To určite nie a k tomu sa aj v tomto videu dostanem. Takisto sme si na seba museli zvykať, ale teraz už po tých 14 rokoch vzťahu a už skoro 10 rokoch manželstva a dvoch deťoch si naozaj dovolím tvrdiť, že som si vybrala dobre. Ja verím aj, že môj muž má tento istý názor. Ona je hrozná. No ale dávam mu za pravdu, pretože keby nebolo jeho rozvahy, tak kto vie, či by sme ešte spolu boli, pretože ja som výbušná, ja som ako sopka, mne keď sa niečo nepáči, ja to hneď dám najavo. A on sa s tým musel naučiť žiť a chápať, že ja na ňo neútočím, ale že iba potrebujem vyplaviť nejaké svoje negatívne emócie a po búrke hneď vyjde slnko u mňa, takže neťahám si problémy dlhšie, ako sa hovorí, nejdem spať rozhádaná, alebo sa aspoň snažím. On má zase na to ale trošku iný recept, ako sa z takýchto hádok, ktoré kedysi boli, dostať a bol úplne opačný, ako som ja chcela. Takže to bol tiež ďalší konflikt, ktorý bol medzi nami a museli sme sa jeden druhému samozrejme prispôsobiť. To je v každom vzťahu. To sa vám môže samozrejme stať so Slovakom, s Čechom, aj s úplne iným cudzincom, ako je Egypťan. Takže ja by som v tom nevidela nejaký problém, ani v tom nevidím problém mať Egypťana. Za mňa to nie je nič, čo by automaticky malo znamenať, že vám ten vzťah nevíde. Poznám sama veľa párov, ktoré fungujú veľmi podobne a možno budete prekvapení, ale je ich oveľa viac, ako si myslíte, pretože tých ľudí, ktorí si našli lásku v zahraničí, je naozaj veľa, pribúdajú každým rokom a není zase 100% rozvodovosť, ako si človek môže na základe tých negatívnych mediálnych výstupov a príbehov myslieť. No, tí, čo z vás poznáte náš príbeh, tak viete, že my sme mali najprv 4 roky vzťah na diaľku a potom za mnou manžel prišiel na Slovensko. No a to bolo pre mňa naozaj veľmi síce krásne, že konečne som sa ho dočkala, no ale zároveň to bol pre mňa aj šok, pretože ja som nikdy predtým so žiadnym mužom v spoločnej domácnosti nežila, takže som vôbec vlastne netušila, do čoho idem. A on prišiel ešte aj ako cudzinec, čiže zase on
si musel zvykať na to, ako to funguje na Slovensku, aký je to pocit bývať v úplne inom štáte, v úplne inej kultúre. No a so mnou tiež nežil predtým, keď nerátam pár dovolenkových dní, ktoré sme mali, takže sme sa museli naučiť nejako fungovať. My obidvaja sme veľmi tvrdohlaví, to poviem rovno. On je kozorožec, ja som baran. Možno neveríte na znamenia alebo na charakteristiku znamení, ale na nás teda väčšina z tých informácií sedí. Takže nie je to úplne taká nejaká pokojná konštelácia, ale práve preto, že sme vlastne obidvaja tvrdohlaví a obidvaja sme trvali na tom, že chceme ja jeho od mňa, tak vlastne vďaka tomu sme spolu. Ale na tom spolunažívaní to samozrejme na začiatku nebolo veľmi jednoduché, pretože už iba prvá vec, môj muž mal on mal úplne iný rytmus života a stával, teda pokiaľ nechodil do práce, oveľa neskôr ako ja. Potom zase chceli ísť niekde žiť večer. Samozrejme, tento nejaký lifestyle sa musel tiež prispôsobiť. Ako zase ja som sa teraz prispôsobila tomu egyptskému a nechodím spávať o 9. večer, ako som to robila v Bratislave. Potom samozrejme ale išlo o dochvíľnosť. Čo si budeme hovoriť, v Egypte tí ľudia si dávajú na čas. Máte viacero možností, ako reagovať na rôzne problémy v manželstve. Buď sa nahnevate, ako som sa ja nahnevala, alebo teda mala som takú prúču reakciu na začiatku, alebo pochopíte tú situáciu, že to proste takto je a že treba tie veci riešiť nejako inak. Nevytáča ma to, dokonca sa už teraz skôr stane, že môj muž čaká na mňa, ako ja na neho. Sme si to vymenili trošku, ale rozhodne môžem povedať, že bol vždy zodpovedný. Okamžite, ako prišiel na Slovensko, zhaňal prácu, aj si prácu zohnal. Na ňu som bola vždy hrdá, že teda sa postavil k tomu takto, hoci bol v cudzej krajine, nevedel po slovensky, pretože poznám naozaj veľa prípadov, kedy tí Egypťania aj iní cudzinci prídu na Slovensko, čakajú za žiadnu prácu nejakú podporu od štátu. No a potom, keď máte nejakého v podstate Egypťana vytrhnutého zo svojho rodného prostredia, zo svojej kultúry a zrazu vám sedí na gauči nešťastný, nudiaci sa, hrajúci sa na telefóne a iba čakajúci, kedy sa vrátite z práce a kedy mu dáte peniaze na cigarety alebo na niečo podobné, tak to naozaj nerobí dobrotu. A nie je to ani pre neho to práve orechové, ani pre vás a tie vzťahy naozaj častokrát nekončia sa dobre. Treba si vybrať niekoho, kto je aktívny. Teraz sa nebavíme o tom, že aké sú to výplaty, pretože všetci vieme, že prerátanie na eurá, tie výplaty v Egypte sú veľká bieda, takže nedá sa povedať, že muž, ktorý tu zarobí 150 eur, je proste leňoch, ktorý zarobil iba 150 eur, lebo možno na ne robí oveľa viac ako nejaký Slovák na 1500 eur. Ale ide o to, že ak tu máte Egypťana, ktorý je šikovný, ktorý je snaživý, ktorý má 1, 2, 3 práce, ktorý aj podporuje svojich blízkych, tak to je vlastne za mňa veľké plus, pretože je veľká šanca, že aj keď sa dostane k vám na Slovensko, tak bude taký. A môj muž bol presne tento typ, takže za toto som bola na neho vždy pyšná. Hoci začínal v hoteli, hoci pomáhal ľuďom s batožinou, s parkovaním aut a dokonca odrabával aj sneh, čo teda vôbec netušil, čo to je, predtým, než prišiel na Slovensko. No ale postavil sa k tomu ako chlap. Takže toto bolo za mňa takisto veľmi rozhodujúce, prečo naše manželstvo prekonalo tie prvé mesiace na Slovensku a všetky konflikty, ktoré sme kedy mali. Tie sa ale väčšinou v našom prípade netýkali nás dvoch a nášho vzťahu, ale skôr sa týkali nejakých vonkajších udalostí, čiže tých problémov, ktoré sme mali s neudelením jeho trvalého pobytu, presťahovaním sa a podobne. A tie veci, vlastne okolnosti okolo nás, dá sa povedať, aj zblížili a utužili nás. No ale vrátim sa k tomu, že ako on reagoval teda na nejaké problémy, že zobral kľúče od auta, mobil a odišiel sa niekde previesť. Proste mi to vysvetľoval, že sa snaží, aby mi nepovedal nič karedé, aby nevybuchol predo mnou, takže sa išiel radšej rozdýchať, prísť na iné myšlienky. A keď prišiel domov, tak vlastne bol kľudný a väčšinou sme sa teda zhodli na tom, že už si takéto veci nebudeme robiť. Ja som mu vysvetľovala už bez emócií nejaký svoj pohľad na vec. On mi zase vysvetlil svoj pohľad na vec. A častokrát sme zistili,
že v podstate sme iba nepochopili jeden druhého alebo sme inak zhodnotili situáciu práve vzhľadom na to, že keď sa rozprávate iným jazykom ako svojim vlastným, tak nie vždy ten preklad alebo tie slovíčka sú zvolené správne a tým pádom vznikajú aj takéto nedorozumenia. Ale na druhú stranu sa mi párkrát stalo, že som sa práve na ten zlý preklad vyhovorila, pretože som presne vedela, čo hovorím, ale potom som si uvedomila, že som prestrelila, takže hneď som to zahrala do autu s tým, že chcela som povedať niečo iné. Takže to je tiež taký možno tip, ako komunikovať s cudzincom alebo ako sa prípadne snažiť vyjsť z nejakých nepríjemných situácií. No a pokiaľ ide o tie vekové rozdiely, pre tých, čo neviete, tak medzi nami je 8 rokov, čo som ja teda staršia, aby som to upresnila, ale naozaj ja vždycky som mala s mojím mužom pocit skôr, že on je ten starší, on je ten zodpovednejší, on je tá moja opora aj tým, že je taký statnejší, takže mala som vždycky tú aj vizuálnu oporu v ňom a to určite tiež zohráva veľkú úlohu. Mali sme aj dlhšie obdobia, kedy sme boli spolu non-stop, 24 hodín denne doslova. A napriek tomu teda nemôžem povedať, že by sme mali nejakú ponorku a keď aj nejaká prišla, tak on išiel s kamarátmi von alebo postrážil deti a ja som išla niekam von. A doteraz sa snažíme udržiavať takýto nejaký balans, že si doprajeme on mne a ja jemu aj samozrejme spoločnosť iných ľudí. Nemyslím tým iných žien v jeho prípade a iných mužov v mojom prípade samozrejme, ale proste vieme, že každý má právo aj na nejaké svoje vlastné súkromie, svoj vlastný okruh kamarátov, takže v tomto je to fajn, že on s tým nemá problém a ja s tým tiež nemám problém. Dokonca nemám problém ani s tým, ak mi tu na moje sociálne médiá aj na YouTube niekto napíše, že je pekný fešák alebo že sa vám páči. Ja sa z toho teším, že sa vám teda páči, ale nedám vám ho. Ale zase aj on je pyšný, keď niekto povie, že som milá, pekná, zlatá, neviem aká. Je môj najväčší fanúšik a ja zase jeho. Takže myslím, že aj toto je fajn, že sa navzájom podporujeme. A bez ohľadu na to, či je Egypťan, Arab, Moslim a ja teda nie som, tak si myslím, že to tajomstvo toho, prečo manželstvo akékoľvek funguje a platí to aj v našom prípade, je, že vlastne sa snažíme rešpektovať toho druhého, aký je. Nechceme navzájom sami seba prerábať a už vôbec nie nejakým násilím. Skôr, keď niečo myslíme si, že ten druhý robí zle alebo nesprávne, tak sa to snažíme vysvetliť z nášho pohľadu a je veľa vecí, ktoré ma on naučil a v ktorých ma posunul zase určite veľa vecí, v ktorých som ja túto zmenu spôsobila u neho. No a to, čo je najdôležitejšie, my spolu nebojujeme. Lebo ja poznám veľa párov, ktoré neustále bojujú aj po rokoch o to, kto má väčšie slovo, kto je dôležitejší v tej rodine, kto je hlavou rodiny. Myslím si, že to je veľká chyba, pretože ľudia by nemali byť že manžel, manželka a bojovať proti sebe, ale mali by sa držať za ruky a ísť jedným smerom. A toto je podľa mňa jediné riešenie toho, ako môže manželstvo vydržať. Je to môj súkromný názor, vy môžete mať iný a budem sa aj tešiť na vaše komentáre samozrejme. Ale naozaj si myslím, že ľudia by v prvom rade mali kráčať rovnakým smerom. Nemusia sa držať úplne za tie ruky celý čas. Môžu aj trošku možno odísť z tej cesty na chvíľočku a vrátiť sa. Ale každopádne ten smer by mali mať spoločný a nemali by stať ako keby na opačných stranách barikád a ostreľovať sa rôznymi urážkami, podozrievačkami a podobne. Úspech manželstva spočíva aj v tom, že sa stále zamilovávate do tej istej osoby. Lebo tá láska môže samozrejme trošku niekedy blednúť, niekedy zase zosilnie, ale dôležité je, že ju stále hľadáte u toho vášho partnera, u toho vášho manžela. Že ju nezačnete hľadať niekde mimo manželstva, niekde inde, lebo to samozrejme znamená okamžite stratu dôvery, no a určite to nepomôže žiadnemu vzťahu. Takže to boli moje také postrehy z nášho manželského života. Snáď sa vám páčili a naozaj, ako som spomenula, budem sa tešiť, ak aj vy máte nejaký vzťah a vôbec nemusí byť s cudzincom, ale
je dlhoročný, alebo sa vám nejaké veci osvedčili vo vzťahu, hoci ste možno spolu aj krátko, tak sa budem veľmi tešiť, ak sa s nami podelíte o tajomstvo teda toho vášho vzťahu, tej vašej príťažlivosti do komentárov. Samozrejme, budem sa veľmi tešiť, ak sa stretneme spolu aj na budúce. No a aby vám žiadne moje video neuniklo, tak budem rada, ak mi dáte odber, ak sa vám toto videjko páčilo, ak mi dáte like. No a ešte raz prajem všetko dobré všetkým, ktorí ste sledovali toto video, veľa lásky do vašich vzťahov a porozumenia. No a teším sa na vás na budúce. Dovidenia.